Ahoj, volám sa Claude Shannon, muž, ktorý vložil matematiku do elektrických obvodov. Videl som svet plný elektrických signálov a vedel som, že sa dajú použiť na niečo viac, než len na zapínanie svetiel alebo posielanie telegramov. Veril som, že elektrina dokáže spracovávať informácie. Po tom, čo Reginald Fessenden dal rádiu hlas, bolo jasné, že elektrické signály môžu prenášať viac, než len jednoduché impulzy. No čo ak by sme mohli tieto signály usmerniť tak, aby vedeli spracovať informácie? Ako naučiť stroje rozhodovať sa? Každý elektrický obvod funguje na jednoduchom princípe. Buď vedie elektrínu zapnuté, alebo nevedie vypnuté. To mi pripomenulo starú matematickú teóriu, Booleovú algebru, ktorú vytvoril George Boole v roku 1847. Je to jazyk, v ktorom sa používajú len dve hodnoty, 0 a 1, podobne ako elektrické signály vypnuté a zapnuté. Začal som premýšľať. Ak elektrický prúd práve prechádza obvodom, je to ako 1, ak neprechádza, je to 0. Keď sa elektrický signál dostane do obvodu, môže sa riadiť matematickými pravidlami, ktoré určia, či sa prúd pustí ďalej alebo nie. Logické funkcie, srdce elektroniky. Elektrické obvody sa teda dajú vyjadriť pomocou logických funkcií. AND súčin. Elektrický prúd prejde iba vtedy, ak sú oba vstupy zapnuté 1 a 1 rovná sa 1, inak 0. OR sčítanie. Prúd prejde, ak je zapnutý aspoň jeden vstup 1 alebo 1 rovná sa 1. NOT negácia. Ak je vstup 1, výstup bude 0 a naopak. Logické funkcie a ich príklady. AND súčin. Elektrický prúd prejde iba vtedy, ak sú oba vstupy zapnuté. Príklad s ventilátorom. Predstav si miestnosť s ventilátorom a dvoma vypínačmi. Ventilátor sa zapne iba vtedy, keď sú oba vypínače zapnuté. 1 a 1 rovná sa 1. Ak je jeden alebo oba vypnuté, ventilátor zostane vypnutý. 0 a 1 rovná sa 0. 1 a 0 rovná sa 0. 0 a 0 rovná sa 0. OR sčítanie. Prúd prejde, ak je zapnutý aspoň jeden vstup. Príklad s dverami. Predstav si automatické dvere s jedným tlačidlom. Stlačíš tlačidlo raz, 1, dvere sa otvoria. Stlačíš tlačidlo druhýkrát, 1, dvere sa zatvoria. Ak tlačidlo nestlačíš, dvere zostanú v pôvodnom stave, 0 rovná sa zatvorené. NOT negácia. Ak je vstup 1, výstup bude 0 a naopak. Príklad so svetlom. Predstav si svetelný senzor na lampách pouličného osvetlenia. Keď je vonku svetlo 1, lampa sa vypne 0. Ak sa zotmie 0, lampa sa automaticky rozsvieti 1. Pomocou týchto jednoduchých pravidiel môžeme vytvoriť celé digitálne systémy. Fyzicky v elektronických logických obvodoch funkcie AND, OR a NOT usmerňovali elektrický prúd elektrónky a relé spínače. Elektrónky fungovali ako rýchle prepínače, ktoré umožnili elektrickému signálu prejsť alebo ho zablokovať, zatiaľ čo relé spínače fungovali na mechanickom princípe otvárania a zatvárania kontaktov. V roku 1937 som dokázal, že Booleová algebra môže byť fyzicky implementovaná v elektrických obvodoch. Tento objav sa stal základom všetkých digitálnych obvodov, ktoré sú používané v dnešných zariadeniach. Počítače, mobilné telefóny, internet, umelá inteligencia a iné. Ako sa elektrina premenila na informácie? V roku 1948 som vytvoril informačnú teóriu, ktorá definovala bit, najmenšiu jednotku informácie. Bit je jednoducho 0 alebo 1, zapnuté alebo vypnuté, príde alebo nepríde signál. Idem, neidem. Tento princíp otváral dvere do budúcnosti, kde stroje mohli efektívne pracovať s údajmi. Od elektriny k strojom, ktoré riešia problémy. Moja práca sa čoskoro ukázala ako kľúčová pre niekoho, kto stal pred veľkou výzvou. Muž, ktorý potreboval stroj, schopný dešifrovať nacistické správy počas druhej svetovej vojny. Prelomiť šifrovanie stroja Enigma. Moje objavy v spracovaní informácií mu poskytli základ, na ktorom mohol vybudovať svoj dešifrovací stroj Bombe. Ako to dokázal? O tom vám už povie Alan Turing v ďalšom videu.